Som ako priateľ. Poď sa ukázať. Poď, ty fľašman. Pozri sa, Kamil ti takéto rozbalí. Pozri sa, dám ti to tuto. Dobre? Tuto. Viac nejdem bližšie. Tu. Potiaľ to máme dolu, áno? No, vidíš to. Ty vlastný haziček, ty meskové. Ahoj, no čau. Idem za tebou, budeme sa hladkať trošku. Skúsime to? Čo? Idem za tebou, dobre? Dobručky, Havinko, áno, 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 super, dobrý kamarát. Ahojte, mám také zmiešané pocity, lebo chvíľku na mňa vrtí. Príde, chce sa hýčkať. Jak ladíme spolu, že?